Pozdravujem všetkých ľudí dobrej vôle, milosť a požehnanie pre vás, ktorí počúvate. Pozorujem a vnímam, že na Slovensku medzi kresťanmi sa šíri klamstvo ohľadne témy Otec a Syn, čiže Boh ako Otec a Ježiš Kristus ako Syn. Títo kresťania hovoria, že Ježiš ako osoba neexistuje a že Ježiš bol samotným Bohom na tejto zemi. Tiež učia a hovoria aj v cirkvi CASD, čiže Cirkev adventistov 7. dňa, že Ježiš nebol od počiatku s Bohom. Toto všetko je blúdne učenie, preto som sa rozhodol urobiť toto video, aby som ti ukázal a povedal, čo hovorí Božie písmo. Aby si poznal pravdu. Pravda je len jedna. Tá oslobodzuje a prináša život. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Takže ak popierame Ježiša Krista ako osobu, nenájdeme cestu Božiu, ani pravdu, ani večný život. Prejdem teraz do Božieho písma a budem čítať z knihy Evangelium podľa Jána, evangelický preklad. Texty pojednávajú o tom, že Ježiš je Syn Boží a že je od počiatku. Ján vydal o ňom svedectvo a volal, to je ten, o ktorom som povedal, ten, ktorý prichádza po mne, je predo mnou, pretože bol skôr ako ja. 1.15. Evangelium podľa Jána. Ján Krstiteľ tu hovorí, že Ježiš bol prv. Ale z písma vieme, že Ján Krstiteľ sa narodil o 6 mesiacov skôr ako Ježiš Kristus prišiel na tento svet. Prejdem na ďalší text. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou, kde som ja, a videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred založením sveta. Spravodlivý Otče, svet ťa nepoznal, ale ja som ťa poznal. Aj títo poznali, že si ma ty poslal. Toto hovoril učeníkom. Evangelium podľa Jána 17, 24 až 25. Myslím, že o tomto texte veľmi netreba ani nejak diskutovať a veľmi ho rozoberať, je to úplne asi jasné. A zrejme každému, čo tu jasne Ježiš Kristus hovorí učeníkom. Prejdem na ďalší text. Lebo koho Boh poslal, ten hovorí reči Božie. Boh mu dal, totiž dáva ducha plnosti. Otec miluje syna a všetko dal mu do ruky. Kto verí v syna, má večný život. Kto však neposlúcha syna, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom. Evangelium podľa Jána 3, 34 až 36. Že písmo tu vlastne varuje veriacich kresťanov, aby si na toto dávali pozor. Že ak nejdu cez syna, a ak neveria v syna Božieho ako osobu, tak neuvidia život. Ďalší text hovorí o tom, že Ježiš zvestuje vlastne Otca učeníkom. Lebo sám Otec miluje vás, pretože vy ste milovali mňa a uverili ste, že som od Boha vyšiel. Vyšiel som od Otca a prišiel na svet a zase opúšťam svet a idem k Otcovi.
toto zvestoval učeníkom, keď hovoril o svojom otcovi, že vyšiel od otca a prišiel na tento svet a zase opúšťa tento svet a ide k otcovi. Evangelium podľa Jána 16, 27 až 28. Ďalší text je o tom, ako Ježiš sa rozpráva s Máriou Magdalénou už po zmrtvých staní, keď stal z mŕtvych. Ježiš jej riekol: Nezdržuj ma, lebo som ešte nevstúpil k otcovi. Ale choď k mojim bratom a povedz im: Vstupujem k svojmu otcovi a k vášmu otcovi, k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. Evangelium podľa Jána 20:17. Takže chcel by som tak ešte na záver povedať, že nenechaj sa oklamať ľuďmi, ktorí nie sú v pravde, a nenechaj sa oklamať padlým anielom, ktorý tu na tento svet rozsieva klamstvo, bludy a samozrejme aj smrť. Ježiš Kristus hovorí: Ja som tie jediné dvere. Ak niekto vôjde skrze mňa, bude zachránený. Amen.